Keď takto poznávame Boha,
teda najláskavejší Otče, pokorne vzývaná prosíme skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna a nášho Pána. Láskavo príjmi a požehnaj tieto dary, túto svätú a nepoškvrnenú obetu. Prinášame Ti ju najmä za Tvoju svätú katolícku cirkev v jednote s Tvojim služobníkom, našim pápežom Benediktom a s naším biskupom Jánom a so všetkými, ktorým je zverená starosť o pravú katolícku a apoštolskú vieru. Daruj svojej cirkvi pokoj, chráň ju, zjednocuj a spravuj po celom svete. Pamätaj, Otče, na svojich služobníkov a služobnice. Pamätaj na všetkých tu prítomných. Ty poznáš ich vieru a vieš, že sú Ti oddaní. Za nich Ti prinášame túto obetu chválu, Bože. Mocou svojho požehnania posväť tieto dary a urobi dokonalou duchovnou a Tebe milou obetou, aby sa nám stali telom a krvou Tvojho milovaného Syna, nášho Pána Ježiša Krista. On večer pred svojim umúčením vzal do svojich svätých a ctihodných rúk chlieb